Neviem si na žiadnu spomenúť. Skús. Ale taký neaktuálny. To je Erik Jakub Groch, ktorý mám strašne rada tento cyklus, lebo je venovaný Lenke. Lebo žiadne umenie ani žiadna pesnička nie je venovaná Lenke. No, a ten začína, že milá Lenka, Tatran má stále žlté pruhy a vyzerá ako veľká zelená zmrzlina pripravená na podávanie. A už neviem, ako to ide ďalej, ale myslím si, že dnes málo kto pochopí, že Tatran má žlté pruhy a je zelený. Lebo dnes už vagóny vlakov vyzerajú naozaj inak. A o čom je tá báseň potom? No, že ako cestuje vlakom a všíma si rôzne veci. A poenta je, že keby mali vtáci viac rozumu, mohli by si posadať na strechy vagónov a postupným presadaním by docestovali až na juh. Ale to by im asi zakrpatili krídla a boli by z nich obyčajní ľudia odkázaní na vlaky.